Zase nič nestíham. Dnes som mal toľko toho urobiť a v podstate som nestihol nič dokopy spraviť, lebo ma stále niekto otravuje. Ach, keby mal deň aspoň 48 hodín, to by som toho zvládol oveľa viac. Poznáte to? Podľa mňa všetci to poznáte veľmi dobre, tieto tak povediac výhovorky, ktoré súvisia s časom, s našou najvzácnejšou komoditou. Ak sa nad tým zamyslíš, tak aj keď si milionár alebo len obyčajný človek, všetci majú niečo spoločné. A tým spoločným ukazovateľom je čas. Takisto ako človek, ktorý je bohatý alebo chudobný, má rovnaký čas a to je 24 hodín denne. Zamyslel si sa nad tým niekedy takto? Skús pouvažovať, či je to tak, ako hovorím. Ja si myslím, že áno, ale rozdiel je len v tom, ako so svojím časom nakladáš a ako ho využívaš, či už vo svoj prospech alebo neprospech, teda to, ako ľudia využívajú svoj čas, to rozdeľuje konkrétnych ľudí na úspešných a neúspešných. To znamená, ak si vieš svoj čas naplánovať, kedy a aké aktivity budeš vykonávať a hlavne keď budeš klásť dôraz na také veci, ktoré ťa posúvajú vpred, alebo ktoré rád robíš, alebo chceš na nich makať, presne to ťa oddelí od tvojho neúspechu a postupne sa staneš úspešný v tom, čo robíš alebo chceš robiť. Ale ak svoj time management nebudeš pravidelne a systematicky rozdeľovať a neustrážiš si svoj čas a budeš venovať čas aktivitám, ktoré nie sú pre teba vôbec dôležité, alebo ľuďom, s ktorými vlastne ani nie si rád, alebo zábave typu party, alkohol, drogy a tak ďalej, tak takto len márniš svoj drahocenný čas. Ale ja nikoho neodsudzujem, ak by si sa cítil takto šťastný, keď nie si možno produktívny a nepotrebuješ dosahovať svoje nejaké ciele, ktoré by si chcel uskutočniť, tak je to potom v poriadku. Ako ste už správne pochopili, tak v dnešnej časti podcastovej relácie Free Vibe Podcast si rozoberieme, ako správne nakladať so svojím časom, teda time management, a to v rozhovore so špecialistom v tomto odbore Andrejom Mikulom. Len z takej mojej osobnej skúsenosti, ja sa time managementu venujem už nejaký ten rok a poviem vám, že to skvelé funguje. Ak sa chceš zlepšiť v tom, aby si bol viac taký produktívny a robil na tom, čo naozaj chceš, samozrejme to skús a viac sa dozvieš aj v tomto rozhovore. Ale ešte predtým ťa chcem požiadať, ak si sa ešte neprihlásil na odber na YouTube, máš možnosť odoberať môj obsah. Zapni si upozornenia v prípade, ak vydám nový podcast, aby si ho počul ako prvý. Ďalej ma nájdeš na Facebooku alebo Instagrame pod menom Free Vibe Podcast, tak ako na YouTube, a počúvať moje podcasty môžeš aj na Spotify, tiež pod menom Free Vibe Podcast. Priatelia, na úvod tohto podcastu toho bolo aj dosť. Pozývam vás k počúvaniu Free Vibe Podcastu. Práve počúvaš Free Vibe Podcast s Miroslavom. Free Vibe. Nesnažte sa robiť všetko. Patríte k ľuďom, ktorí dokážu s časom pracovať efektívne, alebo skôr k tým, ktorí sa väčšine strácajú v množstve úloh? S Andrejom Mikulom, ktorý sa venuje coachingu v oblasti time managementu a stojí za stránkou timemanagement.sk, sme sa pozreli bližšie na to, kde Slováci robia pri organizovaní času chyby a ako postupovať v prípade, ak chce človek do svojho života vniesť systém. Žijeme v dobe, ktorá nás núti stíhať všetko a keď sa nám nedarí, berieme to ako vlastné zlyhanie. V čom podľa vás robia dnešní ľudia najväčšiu chybu? Najväčšia chyba je, keď sú ľudia stratení v množstve informácií. Nedokážu si vyfiltrovať tie pre nich potrebné a potom si pripúšťajú nezdary. Tiež je zlé, keď si svoje dni alebo ciele neplánujú. Potom sa v tom strácajú, prípadne dňami len plynú a plnia ciele iných ľudí. Ak si aj niekto ciele dá, tak málo ľudí venuje čas tomu, aby si ich aj zmerali a povedali si, ako to má vo finále vyzerať. Posledným veľkým faktorom je aj obyčajná vďačnosť za veci, ktoré sa im počas dňa stali, a pochvala samého seba. Aké sú prvé kroky pri plánovaní time managementu? Absolútne prvý krok je spraviť si prehľad všetkých svojich povinností a úloh, ktoré človeka v budúcnosti čakajú. Pokojne si ich napíšte na jednu A4 a dajte tam všetko. Od vybavovania e-mailov cez prestavbu kuchyne, dokončenie nového projektu vo firme alebo objednanie sa k zubárovi. Musí tam byť naozaj všetko. Je teda dosť možné, že tých papierov zapíšete niekoľko. Pokúste sa zadeliť si jednotlivé úlohy do kategórií, akými sú práca, doma, voľný čas a podobne. Dávajte si pozor na to, aby ste mali spísané naozaj úlohy a nie projekty. Rozdiel medzi projektom a úlohou spočíva v tom, že projekt je vlastne všetko, čo obsahuje viac ako dve úlohy.
Projektom je zorganizovanie dovolenky, účtovníctvo a dokonca aj príprava prezentácie do práce, pretože obsahujú viaceré úlohy. V prípade prezentácie si musíte napísať osnovu, vytvoriť dizajn, zohnať obrázky, vytvoriť slajdy, skontrolovať gramatiku, vyskúšať si to na nečisto, urobiť úpravy, uložiť, prípadne odoslať na e-mail. Tiež myslíte na to, čo povedal guru moderného time managementu David Allen. Môžete robiť čokoľvek, ale nemôžete robiť všetko. Vyberte si teda, čo je pre vás skutočne dôležité a robte iba tie veci. Nesnažte sa robiť všetko, robte to, čo vám reálne prinesie nejaký benefit. Je teda dobre zahrňať si do time managementu aj základné činnosti, ako je spánok, čas a jedlo, prestávku pri práci a podobne? Jednoznačne áno, je to súčasťou tzv. Energy managementu, ktorý hovorí o tom, že človek má 4 druhy energie. Nie je to však žiadna ezoterika. Ak chceme fungovať na 100%, potrebujeme si dobiť batérky a tá batérka, teda naša energia, má akoby 4 časti. Prvú fyzickú, kam patrí jedlo, pohyb a spánok, druhú emočnú, pod ktorú spadá nálada, vzťah k iným ľuďom alebo samým k sebe, tretiu mentálnu, ktorá hovorí o tom, kedy a ako máme relaxovať, či sústrediť sa na jednu vec, a poslednú spirituálna, ktorá sa zameriava na to, či je každodenná práca v činnosti, ktorú robíme, v súlade s našimi hodnotami. Preto je dobré položiť si následovné otázky. Aký zmysel má to, čo robím? Je to v súlade s mojim vyšším cieľom? Mnoho ľudí v súčasnosti trávi v práci dlhé hodiny. Koľko času by ste podľa vás mali práci venovať? Kvantita neznamená kvalita a pracovať dlho teda neznamená pracovať dobre. Tráviť v práci 14 hodín denne a spať necelých 5 možno znie cool, ale je to najkratšia cesta k vyhoreniu a výraznému zhoršeniu zdravotného stavu. Človek potrebuje zrelaxovať a spať 7 hodín denne. A nie len preto, aby sa cítil dobre, ale predovšetkým preto, aby pracoval efektívne. Naučte sa sami seba pýtať tieto otázky. Ako najlepšie môžem práve teraz využiť svoj čas? Aká aktivita by mi priniesla najväčšiu hodnotu? Vďaka odpovediam na tieto otázky sa naučíte pracovať efektívne a budete pracovať nielen kratšie, ale súčasne svojou prácou dosiahnete lepšie výsledky. Plánujte si iba 4 až 5 hodín skutočnej práce denne. Ak by sme hovorili o naozaj vysoko intenzívnej práce, 5 hodín denne je naozaj viac ako dosť. Človek by mal dosahovať výsledky a nie počítať, koľko hodín pracuje. Aké pomocné nástroje sú podľa vás pri plánovaní času najvhodnejšie? Poznámky, papierové diáre, aplikácie. Ktoré fungujú podľa vás najlepšie, prípadne je to individuálne? Za tie roky, čo školím time management, som si prešiel snáď všetkými aplikáciami aj diármi a pracoval som s viac ako 1000 ľuďmi, pričom 95% z nich používa pero a papier. Pero a papier jednoducho fungujú, ale treba v tom mať určitý systém. Tým systémom som si vyskúšal naozaj veľa. Každý mal niečo do seba, ale ani jeden nebol perfektný. Preto som sa rozhodol vytvoriť si vlastný systém na plánovanie, ktorý v sebe zahŕňa všetko kľúčové a neobsahuje žiadne zbytočnosti. Je to špeciálne navrhnutý zápisník, v ktorom má všetko svoje miesto. Áno, používam pero a papier, pretože som presvedčený, že človek je vďaka ním efektívnejší ako s mobilom alebo počítačovou aplikáciou. Kľúčovou funkciou môjho systému je to, že porovnáva plán s realitou každého dňa. Porovnať plán s realitou je podľa mňa absolútne esenciálne, avšak žiadna aplikácia alebo iný diár to zatiaľ v takejto forme nerobia. S čím majú podľa vás pracujúci Slováci v rámci organizovania vlastného času najväčší problém? Jednoznačne v komunikácii a v hovorení nie. Aby som vedel pracovať na tom, čo je skutočne dôležité, musím byť schopný povedať nie miliónom ďalším veciam. A keby len veciam. Ak sa človek potrebuje sústrediť, rôzne vyrušenia a veľké open space kancelárie sú najväčšie zlo. My Slováci máme vo všeobecnosti problém povedať nie. Nebudem to robiť. Myslíme si, že všetko je dôležité a v každej jednej prosbe kolegu alebo príkazu šéfa treba vyhovieť. A to nie je pravda. Ako povedal jeden z najbohatších ľudí sveta, Warren Buffett, rozdiel medzi úspešnými a veľmi úspešnými ľuďmi je ten, že tí veľmi úspešní hovoria nie takmer na všetko. Naučte sa hovoriť nie, pretože len tak môžete byť skutočne produktívni a úspešní. Jedným z častých problémov súčasnosti je až nezdravý perfekcionizmus. Ako sa dá proti nemu bojovať? Keď sa o tejto téme rozprávam na svojich školeniach, mnohí ľudia s týmto tvrdením často nesúhlasia. Hovoria, že perfekcionizmus je zdravý a je dobre snažiť sa robiť veci kvalitne a neflákať to. Áno, to je absolútna pravda. Robiť veci kvalitne je dôležité a správne.
To ale nemá nič spoločné s perfekcionizmom. Zdravý človek svoju prácu skončí, keď je projekt hotový. Človek trpiaci perfekcionizmom ju nedokončí nikdy. Na začiatok takéhoto boja odporúčam 3 kroky. Prvý. Opakujte si tieto dve myšlienky. Dokončené je lepšie ako dokonalé. Dosť dobré je dosť dobré. Druhý krok. Pracujte najlepšie ako viete, ale nie lepšie. Je dôležité, aby ste zo seba vydali maximum a pritom mysleli na seba a oddych po práci. Tretí krok. Definujte si, kedy máte hotovo a dodržiavajte to. Tieto hranice si jasne a merateľne určite vopred. Je dobré mať počas dňa určité rituály, ktoré človeku v istom smere definujú deň? Každý z nás nejaké rituály má, či už si ich uvedomujeme alebo nie. Naše dni sú do veľmi veľkej miery podobné. Ráno vstaneme, dáme si kávu, sprchu, raňajky, sme s rodinou a potom utekáme do roboty. V práci absolútna väčšina z nás ako prvú vec skontroluje e-maily, čo rozhodne nie je ideálne, a potom sa pustí do svojich povinností. Ak sa nad tým naozaj zamyslíte, zistíte, že aj pracovný deň si rozdeľujete svojimi malými rutinami alebo rituálmi. Každý deň máte obed, pracovné stretnutia, kontrolujete e-maily, vybavujete telefonáty, no a v tom lepšom prípade aj večerné plánovanie a zhodnotenia dňa. Rituály teda má každý z nás, ale dôležité je uvedomovať si ich a zamyslieť sa nad tým, či sú efektívne a či nám naozaj pomáhajú. Mnoho z nás dnes budí mobil a čo je prvá vec, ktorú ráno človek spraví? Chytí mobil a pozrie e-maily alebo Facebook. Namiesto pokoja a pohody sa tak sami úplne zbytočne vystresujeme. Takže áno, je dobré mať svoje rituály, ale tie rituály musia byť efektívne. Hovoríte, že po príchode do práce nie je dobré hneď kontrolovať e-maily. Ako by podľa vás mal vyzerať efektívny začiatok pracovného dňa? V prvom rade je dôležité začať plánovať deň už večer predtým. Sadnite si na chvíľu za stôl a na obyčajnú A4 si napíšte zoznam vecí, ktoré chcete zajtra urobiť. Je dosť možné, že po 5 minútach budete mať zapísaný celý papier. Bohužiaľ, nemôžete stihnúť všetko a preto sa pokúste na svoj deň pozrieť naozaj realisticky. Ku každej úlohe si pripíšte približný časový odhad. Hovorí sa, že ak človek plánuje, je optimista a preto by si každý plán mal rovno vynásobiť dvoma. Ak ste si povedali, že e-maily ráno vybavíte za 20 minút, dajte si na ne radšej 40 minút, aby ste mali časovú rezervu a nie časový tlak. Teraz prichádza veľmi dôležitý bod. Už večer sa rozhodnite, čo je najdôležitejšie. Pozrite sa na svoj zoznam úloh a vyberte si jednu kľúčovú vec, ktorá zajtra musí byť hotová. Zakružkujte si ju, nakreslite si k nej obrovský výkričník a prepíšte si ju na žltý lepiaci papierik a po príchode do práce si ho prilepte na monitor alebo inak zvýraznite. V práci venujte aspoň prvých 45 minút svojej kľúčovej priorite. Venujte ju sebe a svojmu projektu, tomu, čo ste si vy naplánovali. E-maily nechajte na neskôr. Vyskúšajte to a verte mi, že sa začnú diať zázraky. Ako ste sa vy dostali k time managementu? Viedli vás k tomu problémy s organizovaním vlastného času? Keď som skončil vysokú školu, sám som mal problémy s time managementom. Mal som toho jednoducho veľa. Písanie diplomovky, živnosť, ďalšia práca, skúšky v škole, no a samozrejme chcel som mať aj nejaký čas pre seba. Začal som sa teda vzdelávať, chcel som sa zlepšiť. Chodil som na kurzy o plánovaní času, čítal knihy, rozprával sa s úspešnými a organizovanými ľuďmi. Keďže som sa vtedy živil robením web stránok, povedal som si, že to všetko budem dávať na blog. A tak vznikol timemanagement.sk. Táto práca ma neskutočne baví, pretože na tvárach ľudí a aj z ich spätnej väzby vidím, že ľuďom reálne pomáham. Pomáham im zbaviť sa stresu, pracovať efektívnejšie a viac si užívať život. Pomáham ľuďom využívať ich čas múdro, čo pre každého znamená niečo iné. Pre niekoho je to maximálne efektívna práca 10 hodín denne a k tomu prislúchajúce benefity. Pre niekoho je to pohoda a čas na rodinu. Toto boli rady Andreja Mikulu a jeho time management a viac konkrétnych vecí sa viete dozvedieť z jeho webovej stránky timemanagement.sk a ja si myslím, že to boli cenné rady a aj taký návod na to, ako to môžete začať aplikovať do praxe. Stačí si len v tom urobiť nejaký systém a za chvíľu sa začnú diať zázraky. To vám ručím za to. Kto, ak nie vy, sa musí stať pánom svojho času?
No lebo keď sa ním stane niekto iný, tak už je zle. Priatelia, ja tento podcast už nebudem ani nejako naťahovať, len v skratke sa vám chcem pripomenúť a zrekapitulovať to, čo som hovoril na začiatku, to znamená YouTube, Free Vibe podcast, zapnúť upozornenia, nezabudnúť na to, Facebook a Instagram a pod rovnakým menom, teda Free Vibe podcast, tam mi môžeš dať like alebo ma sledovať, pozrieť si rôzne fotky a videá z môjho pracovného prostredia. A taktiež Spotify, a zase Free Vibe podcast, tam vieš počúvať moje podcasty. Priatelia, ďakujem vám za váš čas. Verím, že toto bola dobrá investícia vášho času, ktorá bola investovaná do tohto podcastu. Ďakujem vám za dôveru a pravidelných poslucháčov a ja sa s vami rozlúčim už len takýmito slovami. Na svete nám nič nepatrí, len čas. Ahoj.